Rusko varuje Spojené štáty a NATO pred podniknutím akýchkoľvek krokov, ktoré podkopávajú ich bezpečnosť, uviedla hovorkyňa ruského ministerstva zahraničia Maria Zacharovová. Vysielame jasné a jednoznačné signály Spojeným štátom a NATO, ktoré ich varuje pred potenciálne katastrofálnymi dôsledkami ich politiky smerom k ohrozeniu bezpečnosti Ruska, povedala. Žiaľ, úroveň jadrových rizík dramaticky vzrástla v dôsledku deštruktívnej politiky Západu, ktorá je plná priamej vojenskej konfrontácie medzi jadrovými mocnosťami, povedala a dodala, že Rusko nikdy neprestane v úsilí zabezpečiť jadrové odstrašenie. Okrem toho Rusko pravidelne prehodnocuje svoje doktríny, aby posúdilo ich relevantnosť pre súčasné hrozby, poznamenala Zacharovová. Spoľahlivosť a účinnosť jadrového odstrašovania v Rusku sú teda zabezpečené na správnej úrovni a nemali by sme o nich pochybovať.